Žijeme v dobe, v ktorej je spoľahlivosť dodávky energie kľúčová pre náš každodenný život. Rozvoj energetiky sa ale nezaobíde bez spolupráce. Projekt Akon je energetický most medzi Českou a Slovenskou republikou, ktorý zabezpečuje stabilnejšie a odolnejšie siete. A nie len to. Ide o inovácie, spoluprácu a udržateľnosť. Je o budovaní inteligentnej, bezpečnej a ekologickej energetickej budúcnosti. Vďaka moderným technológiám Smart Grid máme situáciu plne pod kontrolou. Dokážeme reagovať s neuveriteľnou rýchlosťou a presnosťou. Pri distribúcii elektriny ide najmä o jej bezpečnosť a stabilitu. Projekt Akon okrem výrazného posilnenia fyzickej infraštruktúry prináša aj moderné technológie, ktoré fungujú ako digitálny štít. Chráni kľúčové systémy pred kybernetickými útokmi a zabezpečuje, aby tok elektriny zostal neprerušený a bezpečný. Systém zároveň optimalizuje tok elektriny v reálnom čase, čo prináša úspory, šetrí zdroje a umožňuje pripojenie nových užívateľov do sústavy. Nie je to len technický projekt. Dokazuje, že keď sa spoja zodpovednosť, spoločné úsilie a inovácie, prospieva to nám všetkým. Akon je investícia do energetickej budúcnosti. Tak nech je žiarivá.